Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se vnitře na mistrovství Slovenska a vedle mě stojí body fitnesska Silvia Šatníková. Silvia, ahoj. Ahoj. Jak se cítíš po semifinále tvojí kategorie? Cítím sa fajn, mala som trému, priznám sa, ale tak patrí to k tomu, cítim sa fajn. Proč si mala trému, kde si bola naposledy na soutěži? Bola som pred týždňom v sobotu na majstrovstvách Slovenska v Dorastia Masters, kde som vyhrala prvé miesto. Tak tréma je stále, takže treba si to vychutnať hlavne, ale tej trémy sa človek nezbaví, už až po súťaži. Ale si úspěšná závodnice, jaké máš ambice dnes mezi ženami? Práve som zišla z pódia, takže neviem sama, uvidíme, chvíľočku si ešte počkáme. Máš letos naplánované ešte nejaké súťaže po dnešním závode, nebo už ne? Chcela by som ešte absolvovať súťaž 28. apríla v Michalovciach Extrifit a potom sa uvidí ďalej, čo bude. Jak ťažká bola tá letošní príprava, když si třeba srovnáš s tými loňskými nebo aj přední? Bola veľmi ťažká, ako každá jedna príprava. Keďže som sa pripravovala precízne, som typ človeka, ktorý robí všetko naplno, čiže bolo to veľmi ťažké. Mnohí sa ma pýtajú, ako bolo na súťaži a či to bolo ťažké. Vždy vravím, že súťaž už je taká čerešnička na torte, že tú prípravu hlavne treba zvládnuť. Co je pro tebe v príprave nejtežšie? Je to ten poslední týden? Sú to tvrdé tréninky nebo třeba strava? Je to všetko. Teda bolo to pre mňa respektíve všetko ťažké, pretože to obdobie ja som začala skôr, čiže som mala dietu a tie dvojfázové tréningy 4 mesiace, takže vlastne každá jedna fáza tejto prípravy bola ťažká. Už či začiatok, alebo ten stred, alebo ten koniec, všetko si trebalo oddrieť poctivo, všetko bolo ťažké. Můžeš si ve stravě odpočinout i nějakým takovým způsobem, že si připravíš nějaký zdravý fitness recept? Máš nějaký svůj oblíbený? Ano, mám jich veľa. Velmi ráda se zdravo stravujem. Len takto sa stravujem zdravo, dá sa to povedať, takže veľmi rada, veľmi rada. Jedávam takéto jedlá, zháňam si recepty, skúšam niečo nové, milujem to. Můžeš sa s jedným receptem pochlubiť? Mám ich veľmi veľa a keďže mám rada sladké jedla, tak niečo na sladký spôsob. Tie mám najradšie recepty. Tak řekni jeden. Sú to rýchle recepty, napríklad niečo z osených vločiek, z vajíčka, prípadne proteín, nejaké dobré ovocie, niečo zapiec do rúry a takto. Super. A máš tady sebou nejaké lidi, kteří ťa podporují? Áno, samozrejme. V prvom rade je tu moja rodina, moja trenérka Natália Lenartová. Všetci moji známi ma podporujú, držia mi prsty a jemu za to ďakujem. Ja taky držím palce a doufám, že sa ti bude dařit. Díky za rozhovor. Ďakujem. Ahojte.